Stredná priemyselná škola a obchodná akadémia v Kysuckom Novom Meste je škola s dlhoročnou tradíciou. Počas jej úspešného pôsobenia opustilo jej brány viac ako 7 000 absolventov denného i večerného štúdia. V súčasnosti študuje na škole približne 700 študentov. Vestibul školy je pre žiakov zdrojom informácií o jej činnosti, úspechoch a pripravovaných akciách. Vyučovanie prebieha v zmodernizovaných učebniach za pomoci najnovšej didaktickej techniky. Počítačová technika a interaktívne tabule pomôžu žiakom rýchlejšie si osvojiť potrebné vedomosti. Moderné učebné pomôcky v laboratóriách umožňujú žiakom trénovať zručnosti vo zvolenom študijnom odbore a oboznamovať sa s najnovšími technológiami v praxi. Na rozvoj pohybových aktivít študentov máme k dispozícii 2 telocvične a multifunkčné ihrisko. Pre chlapcov je atraktívna aj posilňovňa vybavená modernými posilňovacími zariadeniami. Pre dievčatá je zasa zaujímavé štúdio na cvičenie aerobiku, kde aj vo svojom voľnom čase môžu nacvičovať rôzne choreografie. Študenti, ktorí to majú domov ďalej, majú možnosť ubytovať sa na internáte s kapacitou 140 miest. V školskej jedálni je možné objednať si aj celodennú stravu. Študijný odbor strojárstvo je na škole už od jej vzniku. Zo všetkých študijných odborov zaznamenal najväčšie zmeny z dôvodu prispôsobenia sa požiadavkám modernej doby a potreby nahradenia manuálneho kreslenia výpočtovou technikou. Konštruovanie pomocou výpočtovej techniky sa začalo pred 14 rokmi, čím sa škola zaradila medzi prvé odborné školy v regióne, ktoré zaviedli CAD/CAM systémy do učebných osnov. V súčasnej dobe sa v tejto oblasti používajú grafické programové systémy, AutoCAD Mechanical, Invertor a ProInžinier. V rámci vyučovania žiaci programujú CNC stroje. Počas hodín teórie zostavujú programy na výrobu jednoduchých súčiastok, ktoré sa neskôr na hodinách praxe odsimulujú a vyrobia. Učia sa zostavovať programy pre sústruženie a frézovanie. Praktické zručnosti si overia na strojovom zariadení firmy EMCO. Tento študijný odbor umožňuje uplatnenie vo funkciách konštrukčného, technologického a prevádzkového charakteru. Absolventi sú pripravení na štúdium na vysokých školách technického zamerania. Študenti odboru elektrotechnika sa postupne oboznamujú so základnými elektrotechnickými súčiastkami a obvodmi analogovej a číslicovej techniky. Overujú si ich vlastnosti, merajú jednotlivé charakteristiky a navrhujú elektronické obvody. Absolventi študijného odboru sú pripravení na vykonávanie prác v oblasti konštrukcie, výroby a prevádzky slaboprúdových zariadení. V oblasti konštrukcie sú pripravení pracovať s grafickým programovým systémom ORCAD a LabVIEW.
Programujú jednočipové mikrokontroléry v jazyku C, riešia jednoduché zadania vo vyššom programovacom jazyku, naučia sa pracovať s databázovými systémami a vytvárať web stránky. Navrhujú a programujú riadiace systémy na báze mikrokontrolérov AVR a programovateľných logických obvodov. Tento odbor študentom poskytuje najucelenejší pohľad na obsluhu výpočtovej techniky, konštrukčné riešenia počítačov, na návrh a realizáciu počítačových sietí. V 4. ročníku môžu získať osvedčenie o odbornej elektrotechnickej spôsobilosti a certifikát americkej firmy Cisco Systems, ktorý je uznávaný počítačovými firmami a zakladá možnosť pracovať v oblasti návrhu počítačových sietí na celom svete. Priemyselná informatika je študijný odbor, v ktorom sa žiaci oboznámia so zariadeniami používanými v priemyselnej automatizácii. Žiaci programujú riadiace systémy na báze mikrokontrolérov AVR a PLC. Oboznámia sa so systémom a používaním priemyselných zberníc, druhmi regulácií a základmi robotiky. Žiaci pracujú so softvérovými produktami firmy SCADA pre dizajn, simuláciu a riadenie procesov, navrhujú priemyselné informačné systémy. Súčasťou odbornej výučby sú aj predmety výpočtová technika, základy elektrotechniky a elektroniky. Vo 4. ročníku môžu získať osvedčenie o odbornej elektrotechnickej spôsobilosti. Mechatronika je interdisciplinárny študijný odbor pozostávajúci zo študijných odborov strojárstvo, elektrotechnika, výpočtová technika a automatizačná technika. Mechatronickými zariadeniami sú stroje a prístroje, ktoré obsahujú mechanické a elektronické prvky a tiež vykazujú istý stupeň inteligencie. Príkladmi mechatronických systémov sú priemyselné roboty, prístroje pre automatizáciu kancelárskych prác, lekárske prístroje a zariadenia spotrebnej elektroniky riadené mikroprocesorom. Absolventi študijného odboru mechatronika nachádzajú svoje uplatnenie v oblasti automatizovaných systémov riadenia, najmä pri konštruovaní a modelovaní súčiastok počítačom a pri riadení technologických procesov počítačmi. Profilovými predmetmi sú mechatronika, programovanie robotov a NC strojov a automatizácia inžinierských prác. V týchto predmetoch študenti získavajú odborné vedomosti v základoch ovládania a programovania robotov a CNC strojov. Študenti sa naučia komunikovať v 2 svetových jazykoch, sú pripravení na štúdium na vysokých školách so zameraním na strojárstvo, elektrotechniku, informatiku a mechatroniku. Odbor informačné a sieťové technológie vznikol ako spoločenská požiadavka veľkých počítačových firiem pôsobiacich na slovenskom trhu. Absolventi sú pripravení na vykonávanie prác v nasledujúcich oblastiach: inštalácia, konfigurácia, správa a používanie operačných systémov, aplikačných programov, serverových technológií, sieťových technológií a databázových technológií. Žiaci skladajú, inštalujú a konfigurujú jednotlivé časti i celý počítačový systém. Používajú meraciu techniku na diagnostiku porúch v oblasti hardvéru, softvéru a počítačových sietí. Vedia technicky obsluhovať výpočtovú techniku, PLC a zariadenia založené na mikropočítačoch.
Učitelia sú vyškolení na výučbu nových predmetov, ako sú sieťové technológie, serverové technológie, programovanie Java a C++, softvérové aplikácie a databázové systémy. Výučba je podporovaná najnovšími didaktickými pomôckami, najnovším hardvérom a softvérom od renomovaných firiem. Žiaci si tak priamo overujú teoretické poznatky v praxi na aktuálnych zariadeniach. Naučia sa navrhovať, programovať a spravovať statické aj dynamické webové systémy. V priebehu štúdia môžu byť ich zručnosti potvrdené certifikátmi od firiem Microsoft, Sun, Cisco a IBM. Technické lyceum je študijný odbor určený predovšetkým pre študentov, ktorí budú chcieť študovať na vysokých školách ekonomického alebo technického smeru. Obsah štúdia sa približuje gymnaziálnemu typu. Má v porovnaní s priemyselnými školami vyššiu hodinovú dotáciu všeobecno vzdelávacích a prírodovedných predmetov. Táto skutočnosť umožňuje študentom lepšiu prípravu na prijímacie skúšky na vysokú školu a vytvára podmienky pre úspešné štúdium na vysokých školách. V 3. a 4. ročníku si študenti môžu vybrať podľa svojho záujmu zameranie na ekonomiku alebo informatiku. Absolventi študijného odboru Technické lyceum získajú úplné stredné odborné vzdelanie. V poslednom období sa u nás i v okolitých krajinách venuje veľká pozornosť logistike. S pojmom logistika sa stretávame nielen vo výrobných, obchodných a dopravných odvetviach, ale aj v oblasti služieb, ako je bankovníctvo, poisťovníctvo, zdravotníctvo a cestovný ruch. Žiaci študijného odboru logistika sa naučia pracovať v špeciálnom simulačnom programe Simul 8. Nasimulujú si správanie jednotlivých častí podniku a riešia rôzne výrobné úlohy, informačné a distribučné toky. Praktizujú výukové hry technik, sú schopní navrhovať vo výrobnom podniku usporiadanie výrobného procesu, riadiť ho a spracovávať podklady pre tvorbu plánu výroby. Naučia sa posudzovať efektívnosť skladového hospodárstva, naplánovať, riadiť a optimalizovať výšku zásob v podniku, vedia používať Kanban systém. Ovládajú základy tvorby technickej dokumentácie a získavajú základné znalosti v oblasti CAD systémov. Vedia vytvárať ekonomické databázy,
účtovné doklady a sú schopní komplexne vykonávať administratívne práce v podniku. Získané odborné ekonomicko-technické vedomosti a zručnosti absolventa sú zárukou optimálneho vykonávania pracovných činností ako logistik nielen v oblasti výroby, ale aj v iných odvetviach nášho národného hospodárstva. Žiaci ovládajú základnú metodiku a postupy účtovania v podvojnom účtovníctve. Pracujú s programom Omega, v ktorom účtujú, vystavujú faktúry, vedú skladovú evidenciu a evidenciu dlhodobého majetku. Zoznámia sa aj s ďalšími produktami firmy Cross, s programom pre vedenie jednoduchého účtovníctva Alfa a programom pre výpočet miest Olymp. Ovládajú 10-prstovú hmatovú metódu na písanie textu. Rozvoj schopností prakticky uplatniť získané teoretické vedomosti sú hlavnými úlohami, ktoré študenti plnia na praxi v priestoroch školských dielní. Pri výchove sa predovšetkým kladie dôraz na získanie základných zručností v prácach, ktoré bezprostredne vyplývajú zo zvoleného študijného odboru. Študenti, ktorí sa chcú uplatniť v oblasti strojárskeho zamerania, sa učia prostredníctvom základných technologických operácií a postupov, ako sú vrtanie, frézovanie a sústruženie, vyrábať tvarovo zložité súčiastky. Študenti, ktorí hľadajú uplatnenie v oblasti informačných technológií, si môžu overiť svoje získané vedomosti pri programovaní číslicovo riadených strojov a automatov. Vo všetkých odboroch študenti počas štúdia absolvujú 2 týždne súvislej praxe vo vybraných podnikoch, kde sa oboznámia so základnými pracovnými návykmi v ich budúcom zamestnaní. V odboroch so zameraním na elektrotechniku študenti navrhujú základné elektronické obvody, ako sú napájacie zdroje, zosilňovače, generátory a obvody spolupracujúce s výpočtovou technikou. Skúšajú ich funkčnosť, merajú ich vlastnosti a základné charakteristiky. Vo vyšších ročníkoch sa učia montáž počítačov, počítačových sietí, navrhovať regulačné obvody v automatizačnej technike a opravovať elektronické zariadenia. Žiaci, ktorí hľadajú uplatnenie v oblasti informačných technológií, si môžu overiť svoje získané vedomosti pri konfigurácii a inštalácii jednotlivých častí počítača, ale aj pri poskladaní celého počítača. Učia sa inštalovať a spravovať operačné systémy a aplikačné programy. Odhaľujú problémy na zostavenom počítači a trénujú si ich odstraňovanie.
Precvičujú si znalosti v používaní diagnostických programov a možnosti technickej podpory pri diagnostike počítačov. Prispôsobením obsahu vzdelávania sa snažíme výjsť v ústrety firmám, ktoré majú najväčší záujem o našich študentov. Dôkazom toho je aj úspešná spolupráca s firmou Kia Motors Slovakia. Jej dar škole, funkčný prototyp a jednotlivé konštrukčné časti u nich vyrábaného auta významne doplnil učebné pomôcky pre zameranie odboru na automobilovú prevádzku. Ďalšie informácie o študijných odboroch na našej škole získate na internetovej adrese www.spsknm.sk.